Vo Vranove nad Topľou v časti Čemerné sa stala obrovská tragédia. 7-ročný prváčik Viktor hral futbal spolu s bratom a kamarátom a žiaľ domov sa už nevrátil. Jeho život vyhasol pod futbalovou bránkou, ktorá v Černobyle ubehlo 25 rokov. Práve dnes si ľudia po celom svete pripomínajú noc, počas ktorej výbuch reaktora číslo 4 zamoril radioaktivitou veľkú časť Európy a ohrozil takmer 7 miliónov ľudí. Spomienka naň v tomto roku je ešte o niečo emotívnejšia, keďže minulý mesiac výbuch japonskej jadrovej elektrárne vyhnal z domovov viac ako pol milióna ľudí. Nočný dážď sa na Hornej Nitre podpísal pod viacero dopravných nehôd. Jedna z nich sa stala pár kilometrov pred Prievidzou v smere od Handlovej, kde osobné auto skončilo na streche. Predtým však stihlo naraziť do betónového múrika a do kamiónu. Počas hrozivo vyzerajúcej zrážky sa našťastie nikomu nič nestalo. Vodiči, ktorí okolo prechádzali, videli v akcii netradičnú odťahovú službu. O voľbe generálneho prokurátora rokuje aj koaličná rada. Ústavný súd totiž podržal Dobroslava Trnku a tak sa voľba bude opakovať. Na stole je aj kontroverzný euroval či nová maďarská ústava. S deťmi boli svedkami tragickej show. Priamo pred ich očami sa zabil mladý kaskadér, ktorý predvádzal riskantný akrobatický kúsok. V čase, keď letel vzduchom, sa pod ním pretrhla bezpečnostná sieť a on pristal hlavou na tráve.